Zaraz sa spustí taký... Oci! Pomoc! Zlodej! A ticho, to som ja. Prečo máš mami nešaty? No, lebo som Zúbková Víla. Ty si môj oco. Dobre, som tvoj otec, ale som aj Zúbková Víla. Kde máš ten zúb? Pod vankúšom. Tam som pozeral, tam nie je. Asi spadol na zem. Dobre, vieš čo? Tu máš peniaze, ja idem spať, choď aj ty, ráno ten zub nájdeme. Iba 50 centov? A čo si čakal, malý zub, málo peňazí? Fifo dostal od mami 2 eurá. Počúvaj ma, dobre, dám ti ráno 5, ale už spí, hej. Frfle, druhý sa smeje, sa na to môžem vykašľať. This is the end.